Nasleduj Krista je kurz, ktorého názov hovorí sám za seba. Pod záštitou redemptoristov sa konala aj u Salesiánov na Trnávke. Po minuloročnej skúsenosti s prvou časťou z trojice kurzov Objav, Nasleduj a Odovzdaj Krista sa Salesiáni na Trnávke rozhodli usporiadať pre mladých animátorov jeho pokračovanie. Kurz Nasleduj Krista je druhou časťou evangelizačného programu, ktorý vznikol ako odpoveď na výzvu cirkvi k novej evangelizácii. Don Bosco tiež veľmi rád kopíroval nejaké veci, tak aj my sme to skopírovali, trošku sme tam niečo svoje dali do tohto. Sú tam aj nejakí laici, mladí, aj reholné sestry, salesiáni, že v tomto je to bohatstvo. Kurz zahŕňa 7 stretnutí a 1 deň duchovnej obnovy. Každé stretnutie začína spoločnou modlitbou a chválami, pokračuje prednáškou a po nej nasleduje diskusia v malých skupinách. Cieľom nie je ľudí vzdelávať, ale prakticky ich naučiť, ako rásť vo vzťahu s Kristom. Táto služba mi dáva veľmi veľa, pretože ja zároveň sa ňou učím. I vidíte, ako Božia milosť pomaličky po kvapke mení toho človeka. Že odrazu to srdce, ktoré je také tuhšie, sa stáva ako takou špongiou, ktorá nasáva. A toto v podstate dáva takú nádej, že prečo človek vlastne vkladá energiu, aby robil tieto kurzy. V tomto druhom kurze, ktorý prebieha teraz, Nasleduj Krista, tak tu vlastne chceme sa dozvedieť, ako sa upevňovať v tom, čo sme objavili. To znamená, ako sa upevniť v modlitbe, v čítaní Svätého písma, vo sviatostiach. Na čo máme také sviatosti napríklad? Jednou z priorít v rámci kurzov je aj budovanie vzťahov v spoločenstve. Účastníci sa počas diskusie v skupinách zdieľajú a navzájom sa tak povzbudzujú v živote viery.